Týka sa to? My dostaneme poriadkovú pokutu. Ten s tým bordelom pod tým pontónom sa... Ale ne, to je rôzne pokuty. Áno, ne, a čo tam je potom? Niečo tam. Ale pozri, padol do vody! Telefónuj! Počkaj! Rieš si rýchlo! Nemám telefón! Čo chce? Nemám telefón! Počkaj! To nejde vyzočiť! Máme, drž hubu!